Vítam vás pri ďalšej časti. No čo pôjde na Frostyho? Také Frosty sa celkom osvedčil, no. 63%, 24 bitky. Takže my si z toho niečo. Toto je všetko Frosty. No a kde by sme začali? Začneme poznať to Yamato. No. Česky proti peťkám. Šermin, Sarafly proti Dan. Naozaj skvelý tank. No a či hráte šestku, či osmičku, či deviatku. Tu je stále z tej strany najlepšie miesto. Cez hrebeň. No, máme tam kolegu, čo tam trošku posvietil. Dve cudzie tanky. Cudzí Frosty 158. Posádka. Suvol. Ale, pozerám, tam je štuk. Pekne na kopečku, no zvukujem. Pás. Budú sa hýbať. Jeden na slepo. Zase chaos. A teraz ten podvozok. Váňa. Váňa, 71. Ďalšia dierka vedľa, 205. Nechci piafať. Teraz tie dva tanky vľavo, nevidno. Ale predsa sú tu. Naša veka 35 šla dopredu. Dosť nerozumne. Už práve skončil svoj puť. A Frosty čaká na nás. Frosty čaká na Frostyho. Neboj sa, my tu ideme. Vydrž. On by sa nepozeral tam, kde mal. Pozera pred seba. No, to by sme mali. Sherman. M4. Ja sme moc obavy nemali. Štúk sme dostali. 4-2 vyhrávame. A tamto vpravo. Budeme to trošku prť. A 36 háčko. Vážny nepriateľ. Dobre, že 147. Do stredu 157, otočil sa po nás, tak som tu bol. Potom otočil späť. Tretí zástav. Zase sa otočil tu tam. Vytočil sa rád teraz. Vysiel na prázdno. Eža. Štvrtý zástav. Štuk. Otrafil. A teraz my. A je to. Už treba tigr nebude. Z tej 36-ky. Ten výskum neprebehol tak ako mal. Teraz my sme v podstate 4 proti 2. Ďalší štúk. Toto už chytilo hino. To sa nepodarilo. M6 nevadí. Ideme si na štúk. M6 je za kopečkom. S tým násypom. Štúk čaká. Mohli sme tu M6, ale prečo keď? Štuk tu čaká, nevie sa otáčať tých pásov, ale už teraz je nie pohoda. M6, prvý zásah do veše. Máme 3 tanky zničené. Má štuk tu zavádzia. Spredu má pancier. Z boku to odrazil, ideme úplne kolmo. Štvrtý tank zničený. Takže bude to válečník. No a zdravie. Áno, 4 zničené, 6 poškodené. Válečník, 2 drieda. Takže Frosty, naozaj nie je taký zlý tank.
37 tisíc zarobené. No, jsme hore, no. Yamato. Tak a jsme na druhé straně. Šestky proti peťkám. Tok prémiový. Jsme v diere, já jsem tu nechcel hrát dole. Zkušujeme maskovanie. Keď sa frosty nie je tak. No tak nie je vidno. Chod sa dal preč. Tu sa dve miery sme sa osvetlili. Ale peťka nechá. Ale opak dostal. Divný ten štuk, ako keby nehral. Ako keby bez veliteľa, alebo Antarasa bol. Alebo bez vodiča. Tri zásahy, dole, dolanie. Ešte jeden. Štuk nie je. Frosty to odrazil nejak z boku, mokom. Ostal stát, to byla chyba. Ostal demič. Sa schoval. Aj títo dva sa schovali. 2-2. Počkáme si, 3-2 vyhrávame. A Frosty vpravo podľa mňa vidí na ten kopček. Neviem síce prečo tam vyšiel dosť. To bolo nejaké chybné rozhodnutie. Ale počkáme. Kličky mám na schovanie, Leopard ide vonku, vrátil sa a Frosty je hore. 137 nás nevyskyko, už svieť. Neotáčo sa ku nám. Beža. Posádka. Stále na druhú stranu otočený. P3 vyhrávame, ostáva Leopard a TOG 2. Tok je premiový, má veľké HP. Leopard ide tu všetko do premiu. Dostal zásah od T-34, tak sa stiahol. Leopard uteká, už má malo HP. Tok 2, náš prvý zásah. Znovu prvý zásah, otáča sa ku nám. A my sme stále za ním a tu chybí. Koniec. No. Toto to bolo. Cez 2000 nastrelaných, to je pekné. V meste Hildenburg sme hore, vrta Frosty proti nám M6 a Slav na T-34. Uvidíme. Na podiv žiaden super na protivľavo. Neviem bližšie. Frosty, kolega ako prieskumník, nie je to. Niekto si tu strieľa, nie do ničoho, do liny. Niekto my neberieme, my chceme cieľ. No a keď sa tam je to 34 slavná. Pekne. Zlobku za 120. 34 uteká. Takto boj o mozku nevyhraš. Na lepšie postanie poledné. Frosty vzadu nás zlosti nás blokuje. Ale máme ich pekne na mužke. Zničili sme teraz nejaké toto mekáčko.
či Frosty, či M6. Ide tu zase nejaký činok. A zase... M6. Teraz 3-2, nevadí. Základne stále obsadzujú. Pozerám, to je kde, AR-44. Zásad zvuku. Tam všetko cinklo, keď sa ma sedí pancier, ale keď stojí... 76 a ešte jeden. M6 kochne. Ja mám 4-3. ARL niekde vpravo. Frosty. A Frosty 2. Sú kvetami vľavo. 4-4. Takže prvý Frosty. 158. Nabijam. 168. A ešte jeden. Áno. 5-6. 5-6. A tento Frosty. On nás trafí 161, ale nevadí, nemáme dosť HP. Takže to 1 na 1. ARL 44 je dosť nemotorný tank. Dosť odolný tank. Ale nie sme takí, že by sme boli úplne sprostí. A išli tu nemu spredu. ARL má skosenú prednú stranu. Má silnú väžu. A tam je prestavné miesta. Ale my oproti nemu sme úplne slabúčky tank. Zrejme bolo vyvinutý niekedy až po vojne, lebo takéto tanky Francúzi začiatkom druhej svetovej vojny nemali, no. Potom sa niekde vyvinul, vyrobil. Ale váhovo, on nás nikdy nemôže dobehnúť. D50 mohol by základne obsadiť. Ja už o chvíľku neviem, kde sme. Také dobré snajperské miesto. Nebude zabudovalo, nevidno. Bola tu šanca. Tiaľ to. No, svetliť, prekvapiť. Tamto máme kostol vľavo. Za ňu nevidno. Ideme musieť obísť. Ešte raz, oddych. 2 minútky. Ešte stále má čas ísť na vlajku. Speedy González. To by ho dobehol. Speedy ho. Mal som času písať. Je to pomalý tank, aby vyšiel tu hore naproti nám. Potom svahu by ho bolo vidno. Postav 1.40, to znamená, že už je to na remizu. Ale ešte stále niekto môže vyhrať. Takže opatrne. Máme skoro celé HP, ale ARL 44 má lepší pancier. Je tu ťažký tank. My sme taký viac menej prieskumný, no. Takže zase prieskum. Kličky. Minuta 10. Neviem prečo teraz to nebolo vidno. Zrejme ten kostol je nejaký do písmenka L. Je tam kríček. 1 minúta. No, už som vás toho srandu. Som dosť tanko zničil. Posledný bol taký bonus.
Idem dole, sme rýchli. A je tam, áno, je tam. Zostáva 30 sekúnd. Ako keby mŕtvý brouk, zamrznutý. Takže, prvý zásah z boku, svietím. No, jeden zásah vydržím, veľa nie. Vrátime sa späť, veža otočená ako predtým. Druhý zásah. Teraz to je veľmi zaujímavé, ten tretí zásah. Bol zhorel alebo čo? Uznalo to remizu, ale pozrime si výsledky. To je veľmi čudné. Pretože my tu svietime, on nesvieti. To znamená, že v podstate v poslednej sekunde, desatine, stotine, tisícine sekundy my sme zničili Andreja Tankera a my sme mali mať výhru. Tak či tak, máme 4 zničené, sme hrdina, ale v skutočnosti nás táto hra oklamala. Toto tu nemala byť remiza, toto mala byť výhra. Takže ešte jednu. No. Tam teraz. Často som teraz začínal na druhej strane mapy. Také miesta, že stále sa niekam chodí na to isté miesto. Ja som sa rozhodol niečo iné vymyslieť. Sú to 5 a 6, predsa. Ja som to trošku ináč. Viem, tu by som nešiel osmičkou. Išiel nejaký ťažký tank toho mesta. Tak to by som musel hodne cúvať, aby som vôbec sa vrátil tiaľ. No a s tou 6. Počkáme. Teraz ja robím ľavé krídlo. A tu sám svieti na podiv. Panzer IV G, výborný nemecký tank. Nejaká sebevražedná misia. 152 zásah z boku. Ani onos nevie. Dozadu 160. Stále utočený ku nám chrbtom. 177. A ide ku nám späť. To sa jde kamikazí, samuraj. Takže jedna. A tam teraz. Všetci sú za tým slávom. Zbadal som tam hore Frostyho. Ale takisto tu je pod nami M4 zásah. Dvakrát. Vyhrávame 3-2, ešte kauk nie je. Rovno to nie je asi dobrý nápad. No a zbadal som po tomu mlynu. Na to čo máme celé. Frosty na siešťa. Tak vyhrávame 4-2 a je výborné postavenie. Aj na M6. M6 sa otoča ku nám. Do pásku. Zahybnieť. Otáča sa doľava. Opäť na nuli si otočil chyba. Tam bola trošku cudla za ten most, tak možno to aj vyhrá. 5-2. Počkáme. Počkáme pekne. Kým zíde pán sa dole. Zásah. E2. Teraz keď pôjdeme trošku do predu. A
ponad cestu. 6-3. Ideme si nájsť toho živšieho. Srostýho. A ja som to takto chcel, že nesvorá. Pekne obísť zozadu. Po nemu pekne, nevie, že tu sme. A teraz. Beža. Otáča sa, ale už je neskoro. Konec. Konec filma. No. Zase 4 zničené hrdina. Takže čo povedať na Frostyho? Frosty naozaj nie je zlý pán. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.